Jedna bytost sa zničí, aby mohla prežiť iná. Hej, dedo! Pozri, pozri, tam! Humanoid Una, príliš veľa elektriny! Una? Čo by si chcela na národ? Musíme rýchlo nájsť deda. Čas beží a my stojíme. Dobré ráno, zasekli sme sa. Ja som pilot, nie námorník! Toto nie! Zostáva málo času. Som strašný robot z vesmíru a prišiel som si po vás.